vďaka tomuto triku nakúpiš originálne diely za polovičné ceny. Nedávno, keď som šoféroval M3, mi vyskočila kontrolka motora, čuduj sa svete, na BMW svieti motor. Každopádne po rokoch státia v garáži a následných 12 000 km denného jazdenia sa to stalo iba raz a nebolo to také hrozné, čiže ideme zistiť, čo je toto a odovzdáme si aj jeden veľmi užitočný tip. Diagnostika našla čerpadlo sekundárneho vzduchu a keď ti poviem tento trik, naučíš sa ako hľadať originál kvalitu za polovičnú cenu. Keď prídeš do autorizáku BMW a objednáš si diel, samotné BMW tieto diely nevyrába, ale dáva ich do výroby iným firmám, ako napríklad v tomto prípade Pierburg, od ktorej tento istý diel vyrobený v tej istej továrni stojí v BMW raz toľko, ako keby si ho objednal priamo od výrobcu. A čo je najlepšie, keď mi prišiel diel od výrobcu, mal som v ruke ten istý diel s tým, že BMW logo máš na Pierburgu vybrúsené, aby nebolo vidieť, že sa jedná o originál diel. Preto na budúce, keď budeš hľadať autodiel a chceš kvalitu originálu bez toho, aby si preplatil stovky, niekedy tisícky eur, krok 1, chod na jednu z týchto troch stránok, nájdi si podľa čísla presne diel, ktorý potrebuješ. Krok 2, chod na stránku Autodoc alebo TechDoc, tu nájdeš presné dáta toho, kto je výrobca originál dielu. Samotná pumpa na Autodoc, cena celkom OK. Ja som ju cez svojho dodávateľa zohnal za cca 230 eur vrátane dovozu, čiže Autodoc ti pomôže, no pri lepšom dodávateľovi ušetríš ešte nejaké eurá naviac. No pri porovnaní s cenou v BMW, čo bolo 550 eur za ten istý diel, je to stále veľký rozdiel a bežne takto vieš ušetriť 50 a niekedy 70% z ceny, čo je crazy, keďže sa jedná o identický diel. Takže na budúce, keď budeš zisťovať cenu náhradných dielov, dúfam, že tento rýchly tip ti pomôže buď ušetriť pri oprave svojho auta, alebo ti zachráni maržu, pokiaľ auta flipuješ a chceš pre svojho zákazníka alebo zákazníčku to najlepšie. Ja som diel vymenil, M3 znovu jazdí ako nová, takže držím palce a hoď follow, ak sa chceš naučiť viac praktických tipov s autami, prípadne ak chceš na nich začať zarábať. Vidíme sa.